Vítam vás na našom prvom stretnutí s poslancami Mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Dnes sa budeme venovať prvej mestskej časti Sever, preto mi dovolte privítať predsedu výboru tejto mestskej časti, poslanca Miloša Mičegu. Pán poslanec, vítaj. Dobrý deň, ahoj. Len pre vašu informáciu, vážni diváci, mesto Trenčín pozostáva zo štyroch mestských častí, stred, juh, západ a sever. Spolu v Trenčíne žije viac ako 55 000 obyvateľov, z čoho vaša mestská časť je najväčšou. Pozostáva z miestnych častí Sihotí, Opatovej, Kubrice, Kubrej, Predpolom a Podsokolice. Miloš, skús mi bližšie predstaviť vašu mestskú časť. Tak mestská časť Sever, ako bolo povedané, je jedna zo štyroch mestských častí v Trenčíne. Dal by som jej prívlastok, ktorý patrí najväčšou mestskou časťou z hľadiska počtu obyvateľov. To sa odvíja aj v mestskom zastupiteľstve, kde zastupuje mestskú časť z 25 8 poslancov. Mestská časť Sever by som mohol charakterizovať z viacerých oblastí. Môžeme začať športom. Vieme dobre, že je štadión futbalový na Sihoti, je hokejový štadión. Môžeme začať alebo pokračovať školstvom. Je tam najväčšia základná škola nielen v Trenčíne, ale svojho času bola to najväčšia základná škola na Slovensku, sedmička. Celkovo máme 3 základné školy v Kubrej a v Opatovej na Potočnej ulici a 7 materských škôl. Mestská časť Sever, ako bolo povedané, sa skladá zo Sihoti, to znamená Sihoť 1, 2, 3, 4. To sú územia, ktoré sa zastavovali v 30. rokoch minulého storočia. Ale ako takú časť, ktorú by som zase voči tomuto postavil, ako do protipólu, je Opatová a Kubra. To sú časti, ktoré sú zastavané z minulého roku. Možno si pamätajú diváci, bolo 750. výročie prvej písomnej zmienky o Kubrej, 777. výročie prvej písomnej zmienky o Opatovej. Takže to sú viac menej zase tie staršie časti. No a potom Kubrica, samozrejme tá patrí teda prirodzene k tej Kubrej, k tomu údoliu potoku. A ďalšia časť Podsokolice alebo Predpolie. Predpolie je nová zástavba, ktorá nadväzuje na Kubru. A Podsokolice, tam sa dostávame do územia, ktorá potom cez Štefánikovú ulicu a celé tej lokality, tej by som nazval nie administratívna, ale industriálna svojho času, ktorá je protipolom tých zastávaných častí, ale vzhľadom k tomu, že je útlm industriálnej výroby, respektíve priemyselnej výroby, tak je dosť veľký predpoklad rozvoju tohto územia a rozvoj rôznych obchodných, spoločenských funkcií spojených s kombináciou s bytmi a tak ďalej. Miloš, po tomto krátkom predstavení mestskej časti Sever sa chcem spýtať, v čom je osobitá táto mestská časť a v čom slúži pre celé mesto? V čom je osobitá? No, po roku činnosti poslanca by som povedal, že sú niektoré veci, ktoré som si predtým nejako nevšimol alebo respektíve nepokladal som ich až tak dôležité. Ale musím skonštatovať jednu vec, že minimálne, a netvrdím, že to je len mestská časť Sever, určite sa to týka minimálne Zámostia, respektíve z západu a časti stredu, tak to špecifikum vidím v tom, že je tu Kubra a Opatová. To sú bývalé obce, ktoré boli na začiatku 70. respektíve Opatová v 84. pričlenené k mestu Trenčín. To znamená, že sú to lokality, alebo teda územia z hľadiska urbanizmu, ktoré si zachovali nejaký ten svoj kolorit toho dedinského typu, čo sa najmä prejavuje v Opatovej. A tá pridaná hodnota zase pre ostatné mestské časti vidím v tom, že je možnosť realizovania sa tých kultúrno-spoločenských akcií, ktoré si v tej Opatovej individuálne rozvíjajú. A bolo to pre mňa inšpiráciou v tom, že tá nazvem to mladšia časť mesta, ako sú Sihote, tak tento rok sme sa rozhodli usporiadať tzv. Dni Sihote, ktoré by mali byť niečím obdobným
ako nejakou kultúrno-spoločenskou akciou v tejto lokalite. Takže tú osobitosť vidím v tej nejakej tej synergii staršej zástavby, mladšej, ako som povedal, tak ďalej. Čo je pre prínosom, alebo čo je celomestským záujmom a nachádza sa na severe, to je jednoznačne železničná stanica, hlavná železničná stanica Trenčín so svojím predstaničím, ktoré momentálne sa rieši tzv. Terminál, to znamená zástavba, nová zástavba. Potom je to už spomenutý futbalový štadión, ktorý je evidentne celomestský záujem, hokejový štadión. No a nemôžeme opomenúť, je to ostrov, ktorý slúži širokej verejnosti Trenčína a dneska je tam nová plaváreň a počítam s tým a dúfam, že sa tento rok konečne spojazní a sfunkční. Spomenul si prvý rok činnosti poslanca. Ako by si toto obdobie zhodnotil? Toto obdobie by som zhodnotil ako určité novum. Nastúpili sme všetci 8 poslanci po prvýkrát do mestského zastupiteľstva, to znamená, museli sme sa oboznámiť s procesmi, postupmi a tak ďalej. Na severe za uplynulý rok sme spravili viac vecí, ktoré by som si dovolil vyzdvihnúť. Možno, že sú to tie stavebno-technické, ktoré ľudia viac vnímajú, a potom sú to tie ostatné, ktoré nie je až tak vidno, ale predsa len patria k tomu nášmu životu. To znamená, medzi tými stavebno-technickými by som si dovolil vyzdvihnúť rekonštrukciu Opatovskej cesty po 30 rokoch, ktorá sa tento rok má dokončiť. Stavebnú úpravu povrchu hrádze. Prvýkrát od roku 89 sa na hrádzi urobili veľkoplošné opravy. Dovolil by som si vyzvinúť, možno si to ľudia všimli, detské ihriska, kde sme naštartovali proces spôsobom výzvom občanov, my občanom, občania nám. To znamená, my sme poskytli nejaké farby, kde to išlo, tam sa urobilo niečo svojpomocne, piesok dodalo mesto, farby dodalo mesto, lavičky a tak ďalej. Tento rok chceme na to nadviazať. A rôzne drobné stavebné akcie, ktoré, keď si ľudia všimnú, sú to priechody prechodcov. Aj keď možno tá stavebná činnosť, ktorá je teraz v meste, sa viaže na železnicu, ale nie, to sú naše investície. Ona, tá železnica vždy končí pri hranici niekde u nich, respektíve križovatky, kúsok od križovatky a koniec. Na severe by sa mal realizovať futbalový štadión. Očakávam, že tento futbalový štadión bude prínosom pre túto mestskú časť, minimálne pre starú Sihoť z hľadiska dopravného. Nový priechod alebo podchod pod predpolom, ktorý by mal zbezpečniť dopravu a zároveň zjednodušiť priepustnosť v centre, to by mal byť prínos pre celé mesto. V náväznosti na to tento rok chceme rozbehnúť proces zbezpečnenia križovatky na Povazkej s Gagarinovou. To znamená, to sú všetko také tie väzby, ktoré sú stavebné. A tie iné, bolo 750. výročie Kubrej, jak som spomenul, kde bol za účasti olympijského víťaza, ktorá mladšia generácia možno ani nevie, že máme rodáka z Trenčína, z časti Kubrej, Janka Zacharu. To bol olympijský víťaz v roku 1952 v boxe. 777. výročie v Kubrej, tá v Opatovej, berem späť. A toto bolo spojené, obidve tieto akcie, s kultúrno-spoločenským nejakou to komunitou, ktorá tam žila v tom čase, či už hudbou, muzikou a inými sprievodnými akciami. A takisto tento rok, keď mám hodnotiť minulý, tak ten minulý nám napomohol k tomu, že tento rok chceme na Sihoti, jak som už spomenul v úvode, Dni Sihote, kde by sme chceli nejakým spôsobom čerpať tie skúsenosti z tých aktivít, ktoré som spomenul pred chvíľkou. A ako by si zhodnotil spoluprácu s ostatnými kolegami? Povedal som, že nás je 8, že sme všetci noví v tejto oblasti, zvolení poprvýkrát. Na hodnotenie našej činnosti, či už mojej, alebo každého z nás, sú obyvateľe, občania a tak ďalej. Čo sa týka kolegovia, ich nemôžem nejakým spôsobom hodnotiť. Sú to kolegovia. Skôr by som si dovolil možno vyzdvihnúť tú vec, že nakoľko tá rôznorodosť je, čo sa týka odbornosti, širokospektrálna, tak ja svojím spôsobom za seba môžem povedať, že sa snažím
najmä tie stavebno-technické veci riešiť. A hovorím, sú tam iné odbornosti. Máme tam síce ešte jedného stavbára, Laca Matejku, ale hovorím, sme dvaja týchto stavebno-technických veciach, takže to by som povedal asi za kolegov, ale ostatné ja nebudem ich hodnotiť. Z vašej mestskej časti sú informácie, že vás je často vidieť v teréne? No áno, ono to bude asi pravdepodobne spojené s tým, ako som pred chvíľku povedal, že sa snažíme v tom teréne pôsobiť. No, keď chcete identifikovať, povedzme, tie detské ihriska, keď som ich spomenul, tak veľmi ťažko je niekde od stola identifikovať, kde a aké problémy sú. Takže áno, je nás 8 kolegov, ale najviac spolupracujem s kolegami, teda 5 sme asi tak, ktorí v tomto smere sme možno aktívnejší, alebo s ktorými sa mi dobre spolupracuje. Je to Baco, Horný, Matejka a Smolka. A čo sa týka tej spolupráce, no ja len očakávam, že ľudia, a za to im ďakujem, keď nás vidia vonku, že tá spolupráca bude tá synergia obyvateľia. My, čím budeme viacej vonku, tým viac môžeme dostať informácií a tým možno spoločne nejakým spôsobom posunieme sa ďalej. Možno tu by som ešte mohol dať jeden dovetok. Tá spoločná komunikácia je nielen v rámci nás, čo som teraz spomenul kolegov, s ktorými sa mi dobre spolupracuje, ale hneď pri nástupe sme napríklad zaviedli spoločnú mailovú adresu, ktorú obyvatelia automaticky dostali informáciu, či už cez noviny mestské, je to vmc.sever@trenčin. Takže aj to je ten prínos z našej strany voči obyvateľom. Kľudne nám môžu volať. Na každej pozvánke, ktorá sa zverejňuje, uvádzam nielen naše mailové adresy, ale sú to aj telefónne čísla. Takže to sú tie ďalšie veci, ktoré možno prispievajú k tomu, že áno, sú tie telefonáty, tak ideme von. Jednoducho áno, je to tak. A ďakujem, že si to ľudia všimli. Čo môžu obyvateľia očakávať v tomto a nasledujúcom roku? Tak na severe, mimo spomenutých celomestských investičných akcií, keď to mám zase dať do toho stavebníctva, ako bol spomenutý terminál, futbalový štadión a plaváreň, tak máme pripravené také veci, ktoré vyžadujú jak aj prípravu projektovej dokumentácie, ale predpokladám, že sa podarí ich naštartovať. Je to už spomenutá križovatka Gagarinova Považská. Chceme pokračovať v úprave povrchu hrádze, ktorá slúži evidentne nielen obyvateľom severu, ale cyklistom, chodcom, turistom širokého okolia alebo všetkým Trenčanom aj určite. Sú to pripravované dni Sihote, kde chceme sklbiť nielen ako dni Sihote, že to patrí len Sihoti, ale je to na Sihoti a mali by tam byť ľudia aj z predpolia, pod Sokolíc, účastní, či už to budú športové dni, k tomu chceme spraviť kultúrno-spoločenské akcie a tak ďalej. Chceme riešiť parkovanie minimálne pod Sokolicami a pri bytovej výstavbe jedného z najväčších panelákov, ktorý máme v časti, je to ulica k výstavisku, to sú také vízie. No, nesmiem opomenúť, ešte som tu nespomenul, že teraz na jar by sa mala začať výstavba Opatovského chodníka, ktorý má prepojiť Sihoť s Opatovou. A v žiadnom prípade by som nechcel zabudnúť, ani nemôžem, lebo to pokladám za jedno z gro investícií a rozvojových aktivít. Je to úprava priestoru pri obchodnom dome Rozkvet, kde chceme stavebnou úpravou ulice Šoltésovej vyriešiť parkovanie. To znamená rozšíriť túto komunikáciu. Každý vie, kto tam býva, že tam je problém s parkovaním. Je tam pošta, sú tam obchody, sú tam prevádzky. Tento priestor si vyžaduje úpravu z hľadiska obslužnosti. A ak sa podarí, máme tam určité predstavy aj úpravy celej plochy, to znamená toho kvázi námestia. A malo by to byť nejaké také srdce Sihotí, to znamená Sihotí 1, 2, 3 a aj 4. Takže to sú také vízie krátkodobé a nedovolím si nespomenúť jednu dlhodobú, na ktorej momentálne pracujem. Podarilo sa nám vybaviť na meste, respektíve z mestu, vyjadrenia kladné k lávke. Sklbiť prácu poslanca a
so zamestnaním je určite náročné. A nielen mňa, ale aj našich divákov by zaujímalo, ako tráviš voľný čas? Na toto mám takú... No, rozmýšľam, ako by som na to odpovedal. No, neviem, ktorý je to ten voľný čas, no, pretože asi neviem, či každý to tak poníma, ale jednoducho ja toho času voľného nemám. Ale áno, snažím sa. V prvom rade je to moja polovička a Miška s tým, že nemôžem nespomenúť nášho štvornového člena rodiny, ktorému tiež vďačím za to, že som v teréne, pretože každodenná vychádzka, či už ráno alebo večer, je automaticky o tom, že v tom teréne som. Takže môjho Dustyho, alebo nášho Dustinka, je to chalupárčenie, to znamená, že mám možnosť každý víkend, ak je na to čas, ak sú není iné aktivity, ísť mimo teda nejakého zastavaného územia, trošku, jak sa hovorí, vyventilovať s tým, že rád chodím na hryby. A asi by som spomenul, možno je to taká pracovná deformácia, ale už 7. rok prispievam odpovediami na stránke Porada pod nikom Čimom alebo Cimom. Hej, teraz som si tam doplnil aj meno s tým, že sú to informácie stavebného charakteru, kde sa obývať. Tí, čo to poznajú, jednoducho tam položia otázku a ja, ak mám čas, samozrejme do časových možností, je to bezplatný web, služba. Berem to ako taký relax, pomoc ľuďom, kde jednoducho viem sa pri tom odreagovať. A možno ešte taký poslednú vec by som povedal, mám vlastnú webovú stránku, takže keď si každý IT pracovník predstaví, čo to obnáša časovo, tak na mojej stránke s môjim menom, tak si uplním a naplňam, či už materiálom, fotkami, sám, tak tam je aj vidno tie aktivity, ktoré sú na severe, nielen moje, ale aj kolegov, takže není moc toho času, o ktorom by som mohol povedať, že si sadnem a budem rozmýšľať, čo značať tým večerom. Miloš, ďakujem. A ja. Toto a všetko ostatné zaujímavé z mestskej časti Sever nám v našej prvej diskusnej relácii s poslancami povedal inžinier Miloš Mičega, predseda výboru mestskej časti Sever. Ďakujem. Ďakujem aj ja za pozvanie.